tomto videu by sme vám radi poskytli tipy, ako sa dá vyhnúť nepríjemnej skúsenosti s chybnou a zatekajúcou strechou. Strecha je investíciou na celý život. Každý zákazník si preto želá, aby mu slúžila čo najdlhšie a najmä bez problémov. Dokonalú strechu však netvoria iba kvalitné škrydly, ešte dôležitejšie sú strešné doplnky a správna pokládka celého systému. Na trhu sa často objavujú neoriginálne doplnky, ktorých úlohou je zlacnieť značkovú strechu. Nižšia cena je však často dosiahnutá výsledkom úspor alebo šetrenia na kvalite týchto doplnkov. Zvyšuje sa tak riziko možných problémov s funkčnosťou strechy. Ako sa dá takýmto starostiam predísť? Nešetriť na nesprávnom mieste. Skrytinou Bramag kúpiť aj originálne strešné doplnky a zároveň zveriť pokládku strechy do rúk odborne vyškolenej firmy. Bramag vám v takomto prípade poskytne okrem 30-ročnej záruky na mrazovzdornosť škrydly aj na štandardnú 15-ročnú záruku na funkčnosť celej strechy. Tá zaručuje, že strešný systém Bramag ako celok bude spĺňať ochrannú funkciu strechy voči poveternostným vplyvom a dažďovej vode. Aké sú teda presné podmienky udelenia záruky na funkčnosť strechy? Na streche musia byť použité výlučne škrydly a betónové tvarovky Bramag. Strecha musí byť dostatočne odvetraná a pod škrydlou zabezpečená strešnou fóliou Bramag. Ak strecha obsahuje strešné prvky, hrebeň a nárožie, odkvapovú hranu, prestupy strechou, úžľabie, treba na ne použiť predpísané originálne príslušenstvo Bramag schválené pre riešenie týchto detailov. Poslednou podmienkou je odborná pokládka strechy s dodržaním príslušných noriem a montážnych predpisov Bramagu. Ak počas záručnej doby zlyhá niektorý z komponentov, spoločnosť Bramag sa postará o jeho bezplatnú výmenu s kompletným servisom, zahŕňajúcim náklady na dopravu, demontáž a montáž prvkov tak, aby bola vaša strecha opäť funkčná. Pri konkurenčných doplnkoch získavate často iba zákonnú dvojročnú záruku a tá sa týka iba dodania náhradného výrobku, už nie jeho znovu osadenia. So zárukou na funkčnosť strechy Bramag získate pokoj a istotu, že s vašou strechou nebudete mať dlhé roky žiadne problémy.